Vítajte na mojom kanáli BB Účesy. Teraz vám ukážem, aké mám potreby kadernícke doma. Začnem s týmto malým hrebeňom. Je z lavonu. A 2 inci technikle. Keď to otvoríte, tam zrkadielko, hrebeň. Teraz dobre do kabelky. Keď chcete, objednám to z tohto album časopisu. Bolo v akcii za 2 €, na ktorý 5 €. Teraz vám ukážem, aký mám plášť kadernícky, takýto na strihanie. Teraz si videl, objednala som to z Matrixu a dostala som takéto vzorky zadarmo. Jedno je hydratačný šampón a druhý šampón iba. A v tomuto videu a vytvorenie kanálu na YouTube ma inšpiroval kanál MFL Trinik. Tak ďakujem. Teraz prejdem, aký mám fén. Je ETA. Má tam 2 nastavenie. Teplý, studený, vzduch. Dobre? Tak teraz si vyberiem tašku. To tam začal naspäť. V taške mám 3 hrebene. Viete, veľký hrebeň, malý hrebeň, spijovka. Keď chcete vedieť, čo je spijovka, môžete napísať do komentárov, ale teraz vám to vysvetlím. Spijovka je takéto, čo má také skúžený, to celý hrebeň, ale má skúžený takýto koniec, aby ste si vedeli oddeliť vlastne, to máte v strede, čelu oddelíte. To sú moje 3 hrebenie. Na jednu vám ukážem, že to je na úzké vlasy, kratšie vlasy. Potom tu mám takúto sponečku, modrú. Mám čiernu, ale neviem, kde je. Tu mám takéto farebné guličky. Potom tu mám aj takéto sponečky, čierne. V jednu mám aj takéto, čierno-trblietavé. Mám také viac. Áno. Teraz vám ukážem najnovší lak. Počkajte, vidím si tašku. Toto je nový lak na vlasy. Má to 3 in 1. Môžete pozrieť. Chcete v DM-ke a obchodoch. To som dostal. Tu mám takto hrebeň, ako viete, na fúkanie to používa. Potom tu mám žehličku na vlasy. Nie je to nastavenie s teplotou, ale chcel by som, teraz je to je nahdané, že on, off, žehlička. No, tak, tu by bolo asi všetko, ale ešte možno niečo ukážem. Asi nie. Na budúci vám pridám účet z Brestopov, ako sa to robí. Tak zatiaľ, ahojte!